Moje prvé video v pozadí bude random hudba, ktorú som si len tak pustil proste. A ideme sa hrať toto običko na bajku. No neviem, jak toto videoko mám teraz akože komentovať, pretože neviem akože čo mám tu robiť. Super, akože spadol som, ale dobre, to je jedno. To je moja chyba. Zase som spravil chybu. Zase. Yes. Keď sa odtiaľ to, že nikdy v živote nedostanem. Yes. Teraz zapnem nejakú inú hudbu, takže nebudem chvíľku hrať. Zapneme toto. To je podľa mňa dobré. Sorry za reklamy. Pretože nemám úplne YouTube Premium. Áno, púšťam tie pesničky na telke, takže si keď to bude zle počuť. Keď tak do ďalšieho videa to už nemusím dať. Super, teraz som nekúkal veľmi na cestu. Yes, tak toto som spravil veľkú chybu. Tak. Keď ste videli, tak ja som bol kolesom už na tej platforme. A normálne som slidol kúsok dole, tak ale ja som bol tak na rohu, tak je v pohode. Super, tak ja som akože slepý. Yes.
Prepáčte ľudia, keď to bude občas lagovať. Čo neviem, že či bude, pretože mám celkom výkonný mobil. Hrám to na mobile s ovládačom od PlayStation 4. Škoda. Možno to dneska aj dohráme, ľudia. Dohrám teda, lebo vy to so mnou nehráte. Aha. Sorry za reklamy. Prepačte. Zapnem niečo iné. Neviem, čo mám zapnúť za hudbu. Pretože neviem. Niečo zapnem. Uvidím. No napríklad toto dám. Toto je celkom dobré k tejto gameke možno. Jo. To som len ja bol slepý. Poďme tady to, touto cestou. Jo. Tak, dobre. No za chvíľku toto videjko asi skončí. A pokračovanie bude na budúce. A toto prejdem. A potom už bude koniec videjka. Takže toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ja sa s vami lúčim. Čus!